Pozeráte sa na charakterovú hlavu číslo 6, dielo Franca Xavera Messerschmitta, barokového sochára z Bavorska, ktorý posledných 7 rokov života strávil v Bratislave. Z tohto bratislavského obdobia pochádzajú aj zvláštne busty s grimasami. Nejaký špeciálny dôvod, prečo je hlava označená šestkou, nehľadajte. Messerschmitt ich vytvoril niekoľko desiatok a keď ich po jeho smrti verejne vystavili prvýkrát, boli pomenované a očíslované, pričom ich zoradenie je čisto náhodné a nesúvisí s poradím, v akom vznikali. Každá z hlav je iná. Niektoré vyvaľujú oči, smejú sa, sú v predklone, záklone, no a v najväčšom záklone je práve naša šestka. Dokonca v takom, že má navreté žily na krku, ale tie nesúvisia s polohou hlavy, ale podľa všetkého so psychickým stavom človeka znázorneného týmto dielom. Výraz veľmi nápadne pripomína úšklapky psychotických pacientov, ktorí sa trasú, majú v tvári tik a ich mimovoľným pohybom býva práve záklon, zošpúlené pery a navreté žily na krku. Pacient má zaťaté pery a silno priviera oči, pretože cíti veľký tlak. Ten mal zjavne aj Messerschmitt, ktorý podľa dobových svedkov videl duchov, ktorí k nemu prichádzali a snažili sa ho ovládnuť. Aj on pre chorobu často mimovoľne sťahoval tvár do krčovitých grimás a veril, že to spôsobujú práve zlé sily. Je možné, že znázorňoval domnelé tváre duchov, aby nad nimi získal moc. Dnes by sme tento proces pomenovali psychoterapiou. Existuje aj teória, že jeho busty sú akýmsi zrkadlom spoločnosti. Tento názor však spochybňuje fakt, že ich verejne nevystavoval a množstvo charakterových hláv sa objavilo až po jeho smrti. Otázniky sú aj nad šestkou. Zostáva záhadná, provokujúca a trochu aj strašidelná. A Messerschmitt? Ten sa aj teraz určite niekde smeje, že jeho charakterová hlava číslo 6 patrí k najzáhadnejším umeleckým dielam 18. storočia.